Čau ľudia, ja som Daniel a dneska máme part 2 Troll is Spinning Tower 2. Máme tu znova, takže vyskúšame sa pomstiť, pretože čo sa včera stalo, bol som tak blízko pri výhre. A dneska som to znova hral a bol som tam znova a zabilo ma jedna tá. Ona. Jeden tam laser, neviem presne koľka to bol. Takže dneska to musíme dať. Bolo ďalší trolel. Čo? To môže stať. Nemyslíte si, že máte vypnutý hlas? Ja som ticho, len ja sa... Dobre, teraz budem ticho, až dokým nebudem na červenom. O 3, 2, 1. No vlastne to červené až tu. Tak, až dokým nebudem na modrom. Až tam, pri tých schodoch. Takže o 3, 2, 1. Dobre, dali sme to. Kamo, ja som mal šťastie, že som nepadol úplne dole. Dúfam, že ste to videli. Treba vždycky kontrolovať. Som tu, kámo, za 2 minúty. No 3. Si robíš srandu. Toto je na schvál spravené. Na schvál ti hovorím, vole. Otras. Fakt otras. Už asi, že to nie som. Či to si vybere, nie? Ty! Ajzel. Hnusný, malý. Ale to čo? No bezva. A mám po Robloxe asi. Kto vymyslel túto debilnú hru? Kamo, kto vymyslel túto hru? Kto to vymyslel, ho zabijem. Vole, čau Roblox, ja ťa asi vymažem. Sa nedá. Vole, kto myslel túto debilitu a na čo si míňa peniaze, aby niekomu dal admin? No na čo? Koľko tam je? 3000 Robuxov, za to by som mohol pomôcť normálne nubom. Kokos za blbosti dávajú na ten Roblox. Roblox už fakt by mal prehrávať. A radšej by mali byť ostatné hry lepšie než tento debilný Roblox. Je to fakt nuda už. Zbytočne si tam meniaš peniaze, keď si kúpiš
za debilné peniaze, také robuxy a kúpiš si ten tvoj obľúbený skin a dostaneš ban, tak máš po ňom. No. Zbytočné peniaze si míňaš. Ja som zle, akože ona mala slab. A že ma slapla. Nenávidím, keď niekto pri mne lieta. Samé svetlo. Keď ja tu mám svetlo. Čo tu mám kocúra? Ja som môžem vám ukázať môjho kocúra. Kocúra ste ešte nevideli. No, moji kamaráti niektorí by ho videli už. Napríklad Damian ho nevidel. Takže on nechcel chodiť hore, pretože on s Davidom oni sa ponáhľajú na autobus. Damian na ľadoveň a David na mesto. Mesto Martin. Nebudem hovoriť, kde presne býva. Ani Damian neviem presne kde býva. Ale viem, akože ulicu už som zabil akú. Ale neviem presne, kde je tá ulica. Maximálne neviem, kde bývajú moje starky. To tiež vám nepoviem. To je náš život. Naše súkromné slovo. Vy si súkromne držte svoje slova a my svoje. Aj keď Damian a David nie sú moje bratia. Ak máte sestru alebo brata, dajte like. A keď ste jedináčik, tak dajte koment. Ak zase nebudú vypnuté. No asi tento druhý ma presne zamil. Áno, druhý. Vole! Však som sa toho ani nedotkol. Však som tam bol 2 cm. A 2 cm od laserá ma nezabije predsa, či čo? V ránosti by to bolo... Čau. Končím toto video zasra.